Tento podcast vznikol aj s podporou Prešovského samosprávneho kraja. Čaute turisti a turistky. Ahojte. Hádaj, čo som objavila na našej web stránke cezhory.sk. Čo také? Jeden parádny rozhovor. S múzejníčkou. S múzejníčkou? Mhm. Konkrétne s Lenkou Bekešovou. Najprv som si myslela, že to bude tak trochu nuda, ale je fakt super. Tak to som zvedavý. Sme samé uchotánička. Pani Lenka Bekešová pracovala ako kurátorka historických zbierok Podtatranského múzea v Poprade. Wow. To musí byť parádne pracovať v múzeu. A aj si sa dočítala, čo robí taká kurátorka historických zbierok? No, kurátor má na starosti konkrétny zbierkový fond. Čiže historické predmety a zbierky múzea. Tvorí ho, skúma ich, ochraňuje. A tiež sa ich snaží čo najviac priblížiť či sprístupniť návštevníkom. Je to jedna z dôležitých pracovných pozícií v múzeách. A neuveríš, koľko zbierkových predmetov majú v múzeu v Poprade. Koľko? Viac ako 54 tisíc. Čože? Neuveriteľné. To je neuveriteľné číslo. To je. Inak, neviem, či vieš, ale je to jedno z najstarších múzeí na Slovensku a najstarší v Prešovskom samosprávnom kraji. A teraz počúvaj. Zbierkový fond je veľmi pestrý. Mhm. Kde si som čítal, že patrilo k vlastivedným múzeám? Áno, v minulosti. A teraz? Dočítala som sa, že dnes v tomto modernom múzeu objavíš geologické, mineralogické, paleontologické, botanické a tiež zoologické zbierky. Čiže prírodné vedy. A ďalej, že život a činnosť ľudí dokumentujú archeologické, historické, osobitne numizmatické, etnografické, umelecké a tiež galerijné zbierky. A samozrejme, majú aj bohatú a veľmi hodnotnú muzeálnu knižnicu. Tak to je paráda. To hej. A inak, mám pre teba jednu pikošku. Z histórie tohto múzea. Fakt? Akú? Podtatranské múzeum je v niečom iné, špecifické. Jeho zakladateľom bol Uhorský karpatský spolok. Prvý turistický spolok v Uhorsku. Presne tak. Jednou z jeho úloh bolo vybudovať múzeum. Prvá zmienka o ňom je z roku 1876, čo je aj rok vzniku tohto múzea. Lenže členovia spolku sa nevedeli dohodnúť, kde to múzeum bude. Pretože pôvodne sa zbierky nachádzali v Kežmarku. To som nevedel. A ako to vyriešili? Časom pochopili, že ak chcú tieto zbierky ukázať ľuďom, potrebujú na to nejakú vhodnú budovu. Tento problém trval niekoľko rokov a rozdelil členov spolku na dva tábory. Členovia z Veľkej, čo bola vtedy samostatná obec pri Poprade, chceli mať budovu vo svojej obci. Ale Popradčania s tým nesúhlasili. Aha, a aj sa potom nejako dohodli? No, vraj sa dohodli, že budova bude stáť na hranici Veľkej a Popradu. Konkrétne v blízkosti železničnej stanice, ktorá vtedy niesla názov Poprad Veľká. Ani toto sa však nepodarilo uskutočniť. A členovia spolku z Veľkej si v roku 1881 založili vlastnú Velickú muzeálnu spoločnosť. A o rok neskôr už ako Tatranské múzeum privítali svojich prvých návštevníkov. A čo na to Popradčania? Tí nezaostávali. Najväčším podporovateľom myšlienky múzea bol totiž Dávid Hus, významná osobnosť mesta, ktorý kúpil pozemok a venoval peniaze na stavbu budovy vtedajšieho Karpatského múzea v Poprade. Mhm. Predpokladám, že časom sa tieto múzea spojili. Či? Hej. Na konci druhej svetovej vojny sa obe múzea spojili do jedného, spoločného, pod názvom Tatranské múzeum okresu Popradského. Názov Podtatranské múzeum v Poprade nesie od roku 1961 až dodnes. Tak to je fakt zaujímavé. A čo môžeme ako návštevníci zažiť v tomto múzeu? Veru všeličo. Budova múzea v Poprade prešla pred necelými 10 rokmi komplexnou rekonštrukciou.
a v rámci nej bol upravený aj areál. Pribudol tiež menší amfiteáter a remeselnícke dielne. Tie môžu návštevníci vidieť v exteriéri, čiže v muzeálnej záhrade. Múzeum v nich organizuje množstvo podujatí. A priamo v budove majú výstavný priestor a inštalované dve stále expozície. Napríklad expozíciu Poprad a okolie v zrkadle vekov. Čo je to za expozíciu? Pohľad na históriu osídlenia regiónu od praveku po súčasnosť. Aj súčasťou sú viaceré multimediálne prvky. Dokonca aj audiosprievodca. To by som si pozrel. A ešte čosi. Pred približne rokom otvorili ešte ďalšiu unikátnu expozíciu. Knieža z Popradu a jeho hrobka. Jaj, áno, o tej som počul. Je to archeologický nález hrobky zo 4. storočia nášho letopočtu. Dobre počujete, milí poslucháči. Zo 4. storočia nášho letopočtu. Našla sa v roku 2005 počas stavebných prác v Poprade Matejovciach. A vraj jej expozícia zaberá plochu neuveriteľných viac ako 400 metrov štvorcových. Hej, presnejšie 460 metrov štvorcových. 5 miestností. Návštevník sa dozvie o histórii regiónu, o archeologickom náleze, jeho výskume a záchrane, ale aj príbeh a pohreb mladého kniežaťa. A neuveríš. Čo? Sú tu aj originály z hrobky. V klimatizovaných vitrínach. Keďže ide hlavne o drevo, čo je organický, čiže prírodný materiál starý 1600 rokov. A podrobné informácie môžeš získať aj prostredníctvom dotykových obrazoviek a videoprezentácií. Wow. No, ako som sa dočítala, táto expozícia je unikátna nielen v celoslovenskom, ale aj v európskom kontexte. To veruje. Aozaj, pani Lenka aj prezradila, ako získava prírastky do múzea? Hej, ale ak si myslíš, že chodí po povalách či pôjdoch starých dreveníc, tak sa mýliš. Aha, a ako teda? K veciam, ktoré sa postupne stanú zbierkovými predmetmi, sa dostáva viacerými spôsobmi. Prácu kurátora presne určuje zákon o múzeách a galériách. Je tam aj časť, ktorá opisuje, ako treba postupovať. A ako treba postupovať? Jedným zo spôsobov je darom. Čiže keď sa niekto rozhodne darovať nejaký predmet. Čo si veľmi vážia. A ďalší spôsob je kúpou. Ten, kto chce takýto predmet predať, si stanovuje cenu. Múzeum potom na základe ponuky zvolá komisiu na tvorbu zbierok, ktorej členovia posudzujú jednotlivé návrhy. Teda vyjadrujú sa k cene, ktorú navrhne predávajúci. Buď s ňou súhlasia, alebo nie. Chápem. A taktiež získava zbierkové predmety aj vlastným výskumom. A to je ako? Kurátor si napríklad premyslí, čo chce ešte získať alebo dohľadať. Čiže vytipuje si miesta alebo potenciálnych darcov či predávajúcich. A po dohode s nimi tieto veci posudzuje. Či by boli do múzea vhodné alebo nie. Inak, výsledkom práce kurátora je aj publikačná činnosť. To by ma tiež bavilo. Písať. A mňa zase pátrať po parádnych a tajomných predmetoch. A ozaj, ešte je tu posledný spôsob. Získanie zámenov. To sa rieši medzi múzeami. Tanička? Áno, Vládko? Ja by som bol asi veľmi rád múzejníkom. To ma vôbec neprekvapuje, ty knihomoľ knihomoľský. A neuveríš? Ale ja by som asi tiež chcela byť múzejníčkou. To fakt? Tak to ja som celkom prekvapený. Navrhujem navštíviť Podtatranské múzeum. Super, som za. A ako prvú, jednoznačne hrobku kniežaťa z Popradu. A potom samozrejme muzeálnu knižnicu. Kedy vyrážame? Hneď. A aj vy, milí poslucháči? Ozaj, ešte jedna dôležitá vec. Ak si niekto z vás ešte stále myslí, že návšteva múzea je nuda, tak naozaj navštívte toto parádne múzeum. Je to fakt zážitok. A nielen toto, ale pokojne aj akékoľvek iné. Tak do počutia na budúce. Čaute.
tento podcast vznikol aj s podporou Prešovského samosprávneho kraja. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách a na stránke cezhory.sk. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek. Od mikrofónu vás po tatranských chodníkoch sprevádzajú Tánička Altusová a Vladko Suchanič. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte zaujímavosti a príbehy z vysokých, belianských, západných a nízkych Tatier.